Dobrý deň, vítame vás pri počúvaní podcastu Dvaja v člne. Ja som Svatava. A ja som Ivan. V dnešnom podcaste sa pozrieme na pre a proti spoločného spánku dvoch partnerov. Po dlhšom čase sa vám zase ozývame s novou témou. A v dnešnej téme sa chceme naozaj bližšie pozrieť, oprieť sa aj o štúdie na to, že čo vlastne hovoria aj štúdie, aj naša prax, čo sa týka spoločného spánku, aké to má možno prinášať tie benefity a aké to má zase úskalia. A prípadne ten opak, keď partneri nespávajú spolu. A táto téma mi napadla kvôli tomu, že som sa v poslednej dobe stretávala s tým, že z viacerých strán som zachytila oddelený spánok partnerov alebo manželov ako nejaký spoločný menovateľ alebo jeden z menovateľov toho, alebo ukazovateľov toho, že vzťah nie úplne funguje. Tak sme si na to s Ivom trošku posvietili. Najprv by sme vám predstavili taký výcud zo štúdií, ktoré sú vlastne pre a proti, a tak si to nejakým spoločným spôsobom zvedomíme, že ako to je z toho vedeckého hľadiska výskumov, a potom by sme prešli k nejakým našim vlastným pozorovaniam z nášho vlastného života. Takže ja by som vám predstavil tie benefity alebo výstup zo nejakých štúdií, ktoré sme si pozerali pre spoločný spánok. Ja to mám tak, že ja som pre spoločný spánok. Z toho, čo sme videli alebo čítali, tak tento spoločný spánok môže viesť k lepšej subjektívnej kvalite spánku a môže to byť aj vlastne jeden z faktorov spojený s vyššou spokojnosťou vo vzťahu, nakoľko ten spoločný spánok v niektorých prípadoch, podľa mňa vo veľa prípadoch, zaisťuje nejakú blízkosť a takú spoločnú intimitu. A takisto vlastne z tých štúdií, ktoré sme čítali, vyplýva, že môže to zabezpečovať nejaký pocit bezpečia. Môže to byť aj taká forma vlastne rituálu toho spoločného partnerského vzťahu. A vo veľa kultúrach vlastne je spoločný spánok ako štandard, ktorý proste v tom partnerskom živote, ak ste partneri, tak vo veľa kultúrach je to proste štandard, že partneri spia spolu v jednej posteli. Ja by som možno ešte doplnila to, že tým, že sme ľudia, tak v podstate to spoločné spanie predstavuje pre nás, čo aj spomenul Ivo, ten pocit bezpečia, je to aj z toho hľadiska evolučného, že keď vlastne spia viacerí spolu, tak naozaj to prináša ten pocit bezpečia, ako keď je človek sám. Čiže to podvedomie, ten automat evolučný sa tam v podstate vie zapnúť, pretože je to väčší pocit bezpečia a menší pocit ohrozenia. To by som ešte do toho doplnila. A ja zase poviem tie kľúčové body, ktoré podporujú zase oddelené spanie. Jeden z hlavných tých kľúčových bodov je, keď sa partneri navzájom výrazne rušia. To znamená, že naozaj nevedia spať vedľa seba, pretože jeden chrápe alebo druhý škrípe zubami, ako to bolo aj u nás. A v tom prípade to spoločné spanie vlastne prináša menej toho úžitku a viac problémov do vzťahu, pretože keď sú dvaja partneri unavení, tak potom sú viac vznetlivejší, môže to prinášať viac konfliktov. Jeden partner môže nejakým spôsobom, a v tých štúdiách to aj vyplývalo, že viac mužov vníma alebo cíti takú vinu na sebe, že kvôli ním nemôžu ženy spávať. A na druhej strane potom je to taký zacyklený kruh, pretože som sa stretla s tým, že naozaj dôležitejšie je pre mužov to spoločné spanie ako pre ženy, ale ak tam je ten pocit viny potom, tak z toho vznikajú vlastne rôzne potom podprahové veci, ktoré sa v tom vzťahu môžu ukázať vo forme konfliktov. Už sa rozpráva aj o tom, že to oddelené spanie, teda hovorilo sa o tom, že je to ako spánkový rozvod, ale už sa prináša aj nový názov, a to je spánková aliancia, čo poukazuje na to, že vlastne oddelené spanie môže byť vedomou voľbou páru a nie znak krízy, pretože zo štúdie aj vyplýva z výskumov, že myslím, že tretina, že každý tretí až piatý pár, vlastne to bolo v Nemecku štúdia robená, spí oddelenie.
v Nemecku, aj v Anglicku a myslím, že boli tieto štúdie a mňa osobne toto číslo tak dosť prekvapilo, že je to až v takej veľkej miere vlastne v tejto dobe. To boli celkom ako nové štúdie, boli tuším z roku 2023 a 2024, takže no len som bol taký dosť prekvapený z toho, že je to až tak vlastne rozšírené, to oddelené spanie, keď ja to mám tak, že inak opačne. Tak poďme prejsť k tomu, ako to máme my. Tak my máme spoločné spanie, ale ešte by som predtým vrátil sa k tým štúdiám. Každý človek potrebuje byť vyspatý. Proste spánok je veľmi dôležitá súčasť alebo potreba organizmu, lebo počas spánku sa regeneruje. A keď dlhodobo proste človek sa nevie vyspať alebo nemá kvalitný spánok, tak potom ťažko sa nejakým spôsobom korigujú alebo reakcie a tie reakcie sa potom prinášajú do toho vzťahu. Takže má zmysel, napríklad keď sú deti malé, hlavne vtedy teda k tomu prichádza k nejakému oddelenému spánku, že proste sú malé deti, aby sa vlastne aspoň jeden z tých partnerov vyspal alebo sa striedajú, tak vlastne prichádza k tomu oddelenému spánku. Zase je to potreba ľudská, človek sa potrebuje vyspať, aby vedel fungovať. No. Lebo áno, ľudská potreba je to, zároveň my sme to dokázali, ja ti tu do toho vstúpim, lebo pre mňa bolo úplne fascinujúce, ako si ty dokázal fungovať a v podstate vyspať sa a že ti to stačilo ešte v tom náročnom období, ktoré si prežíval aj v robote, že tam bolo veľa tlaku a všetkého. A ešte si dával aj sám na seba veľa tlaku, aby si to ustal. A plus to nebolo vtedy ako jednoduché u nás doma, však to bola divočina. A že ty si vlastne zostal v posteli, aj keď sme tam mali Tomáša najprv, potom niektoré noci sme tam mali obidve deti, čiže sme spali vlastne spoločne na obyčajnej, teda manželskej posteli 4. A že ty si vlastne to zvládol a vydržal, tak dobre, nemali sme pohodlný gauč, ok, tak možno aj to k tomu prispelo. Ale som sa vlastne toľkokrát smiala na tebe, keď si ty hovoril, ty čo máš cez 100 kg a hovoril si, ako si celú noc musel spať iba na jednej strane, pretože ťa zakliesnila 8-kilová dcéra, lebo ty ako si ťažší, tak si vlastne urobil lievy v matraci a tým pádom ona keď sa točila, tak sa tam zaklínila a si hovoril, že si sa nemohol vlastne otočiť. No ty sa smeješ, ale je to tak, lebo ja som mal ešte ten starý madrac a mal som vyššiu váhu a no a to dieťa má obrovskú silu, no. Ja som bol tak dokopaný do rebier a neviem čo, ona sa tam točila, ona spala v písmene H, my sme boli v čiarky, ona bola to medzi tým. Ako dokázala ma mne to takto zostalo inak z toho obdobia, že vlastne ja stále spím na tej kraji tej postele a vlastne teraz, keď príde mala za nami niekedy do postele, lebo niekedy príde, tak ja už to tak mám automaticky, že ja spím na tom kraji a už mi to tak zostalo. Ale ty som chcela povedať, že teda veľký obdiv, že si to takto vlastne vydržal a že ten spánok bol pre teba dostatočný v tej chvíli, lebo toto je možno ten moment, kedy veľa párov sa rozhodne, že teda oddelí to spanie, ako si už aj spomenul. A možno by som sa ťa opýtala, sme sa o tom vlastne bavili, že pre teba je ten spoločný spánok veľmi dôležitý. A možno to je to, čo ťa držalo v tej posteli a plus teda nepohodlný gauč. Áno. že možno keby si to ešte viac priblížil alebo nahliadol ešte do toho svojho vnútra, že čo to vlastne pre teba znamenalo. Tak ako si spomenula, ako nebolo úplne kde inde spať. A ďalšia vec je, že človek je prispôsobivý tvor a vlastne si zvykne asi na všetko. Neviem, ja som sa nejakým spôsobom nechcel vzdať toho svojho miesta, tej postele, lebo proste je to moje miesto a hotovo. A našiel som si v tom nejaký systém, ako zo začiatku to bolo veľmi náročné, lebo pre mňa prerušovaný spánok je ako keby som nespal vôbec. Ale postupom času som si na to zvykol a našiel som si nejaký systém. Možno si to vtedy tak vnímala, že deti sa budia a neviem čo a proste mňa to ani nehne. No tak to bol asi tá obranná reakcia, že proste aj keď som sa možno zobudil, som si ani nepamätal,
tak ten organizmus sa prispôsobil, že proste spím a nezobudí ma nič. Tá potreba toho spánku bola taká obrovská, a ja som bol strašne unavený, takže ako ja som zaspal a proste som spal. Ale bolo to úplne super vlastne, keď som sa ráno zobudil a možno aj to ma tam tak držalo, že keď sme boli napríklad malo v posteli, ráno sa zobudím, svieti už svetlo a otočím sa a tam to malé ňuňu a vlastne sa usmieva na mňa alebo niečo, tak to bolo úplne, že paráda. A toto by som vlastne asi ne vlastne, ale určite by som to nezažil, keby som spal niekde inde. Takže to bolo tiež nejaká forma toho budovania vzťahu s tou dcerou alebo so synom, že navzdory tomu, že to bolo náročné, tak vlastne to malo nejaké tie svetlé stránky, že toto mi bolo viac. A zároveň, keď sme ešte rozmýšľali nad tým, že čo všetko nám v podstate prináša ten spoločný spánok, tak sme prišli na to, že je to aj to, že je to priestor pre nás. Teraz už keď sú väčšie deti, tak zaspávame bez nich, že potom už keď tak v noci príde teda dcéra, ale už posledné roky spíme vlastne sami, ale aj keď tam spalo nejaké dieťa, tak dobre, keď nebolo úplne maličké, že som sa bála, že každý pohyb ho môže zobudiť, ale už v podstate od toho roku, dvoch, kedy už mali silnejší ten spánok, tak sme sa ešte v tej posteli vedeli rozprávať. A sme si uvedomili, že koľkokrát vlastne sme sa ešte v posteli rozprávali, zasmiali sme sa, aj teraz to tak je, že keď máme každý svoje počas toho dňa a toho priestoru možno počas toho dňa je málo, tak ten večer vlastne, že sa možno pol hodinu ešte rozprávame. A my teda máme zaužívané aj to, že keď prídeme domov, teda jeden z nás, alebo jeden z nás robí a ísť z domu a potom skončí tú robotu a teda bez ohľadu na to, že sú deti doma, tak deti vedia, že proste teraz je náš čas. A to máme tak 10 minút, čo teda my odídeme na balkón, ale je to ten čas pre nás, kedy si vlastne tak ako vyložíme to, čo sme v ten deň zažili. To tak vzniklo automaticky, že ani sme to nejako neplánovali, ale proste to tak nejako vzniklo. Taká tá potreba, asi sme ju počúvali, že byť len chvíľu sami. Tým, že už deti sú väčšie, tak sa to dá. Keď každú chvíľu celý deň nič proste nepotrebujú alebo neriešia, ale keď ideme na balkón, tak každýkrát prídu. Ale zrazu každú chvíľu niečo potrebujú. Takže, ale ako to učíme ich. Už sa to oveľa zlepšilo, ale tak zo začiatku to bolo veľké. A keď boli menšie, tak proste sme využili tú možnosť pustiť im televíziu a proste sme si to vybrali, ten čas pre seba aj v priebehu toho dňa. A si myslím, že vlastne tým, že to takto robíme, plus je ten spoločný spánok večer, keď ešte niečo nám vyvstane v hlave, tak tým pádom sa vieme navzájom viac počúvať. Nie sme zahltení sami sebe, ale už keď to povieme náhlas, tak už to má trošku inú váhu, alebo teda ten iný zmysel aj pre nás. A áno, niekedy sa stáva, že sa nevieme počúvať. Že jeden rozpráva, druhý na to nadviaže svojim príbehom, ja sa zase potom vrátim k tomu svojmu príbehu a to nie je úplne to počúvanie, ale však aj to potrebuje niekedy takto prebehnúť. Ale ak je to aj takto cez deň, tak večer cítim, že aj tak sa potom vlastne dostaneme z toho svojho zacyklenia, z toho, čo sme v ten deň riešili a vyprázdnime si trošku ten náš emocionálny batôštek a tým pádom už potom máme tú kapacitu počúvať aj toho druhého. Táto téma sa mi ešte spája s tým, že dobre, my to tak máme už 10 rokov alebo 11 rokov, že spíme spolu bez ohľadu na deti, na to, čo sa dialo. Na druhej strane, čo ma aj priviedlo k tejto téme, okrem teda toho, čo som si všimla vo svojom okolí, som si spomenula na obdobie, kedy sme boli chorí a sme spali oddelene. Tá samotná potreba vznikla ako adekvátna potreba, pretože deti boli choré, manžel bol chorý, ja jediná som bola zdravá. Takže som sa ako odsťahovala do obývačky, sme tu rozložili gauč. Lenže potom to nejakým spôsobom pretrvalo. Pre mňa to bolo potom následne veľmi náročné, pretože tam zostalo veľmi niečo visieť vo vzduchu a náš vzťah, aspoň z môjho pohľadu, prešiel v tej chvíli takou skúškou, že som sa až zlákla, či to vôbec ako má zmysel.
to išlo do takých nejakých automatov a podvedomých vzorcov vlastne aj u mňa, aj u teba. To bolo pre mňa až šokujúce. Tomuto asi jedna taká zásadná vec, čo vlastne taktiež bolo spomenuté aj v tých štúdiách, že ak je ten dôvod a je tá komunikácia ohľadom toho rozdeleného spánku jasná a proste má to nejaký logický základ a obidve strany sa na to dohodnú, že tak toto bude fajn a sú s tým úplne OK, tak je všetko v poriadku. To bol ten istý prípad, že proste ja som bol chorý, ty si nechcela ochoreť, zostala si v obývačke a tak ďalej. Takže len vlastne problém tam vtedy nastal asi kvôli tomu, že vlastne choroba už asi odznela a vlastne ten stav stále zotrvával, že nevrátilo sa to do toho pôvodného a vlastne tie dôvody, ktoré boli adekvátne, už neboli adekvátne a vlastne zostalo to nevypovedané a zostalo to v tom istom stave. To znamená, že pre mňa to možno, ja to už bolo dávno, takže ja to teraz ako nepamätám úplne presne, ale ja to mám spojené s tým, že ak to teda není vykomunikované, jasne, že prečo to tak teda je, keď bežne je to inak, tak vlastne tam už potom nabiehajú nejaké domnenky a automatické vzorce, že proste niečo je zle a niečo sa proste stalo, alebo neviem, dostal som trest, že proste budem spať sám v posteli, alebo ja neviem, ako by som to nazval. Ale tam toho bolo asi viacej. Tam toto bola len taká čerešnička, ktorá, alebo katalizátor by som to nazval. Katalizátor, ale taký hodne silný. A vlastne sa to potom návrate a potom následne, keď už vychladli nejaké emócie, alebo vlastne už sme boli schopní sa o tom rozprávať, tak vtedy sa to nejakým spôsobom utriaslo. Ale čo som tým chcel povedať, že môže vzniknúť ten nejaký vnútorný konflikt v tom, že keď tie podmienky, ktoré boli teda logické a obidva strany s nimi boli OK, napríklad pri tých deťoch, že teda máme, to je väčšinou dlhšie obdobie, že teraz máme oddelený spánok kvôli tomu, že aby sme sa vyspali a deti proste nás nerušili v spánku a boli sme v pohode. Ale keď vlastne už to tak nie je a zostane to len ako automat, že už to tak teda dlhší čas robíme a necháme to tak, ale jednej strane to napríklad už teda nevyhovuje alebo nevidí v tom zmysel a stále sa v tom zotrváva, tak tam môže nastať nejaký ten vnútorný konflikt, čo môže mať následok potom aj do toho partnerského vzťahu, lebo už tá potreba nie je taká silná, dá sa to napríklad možno vyriešiť inak, alebo sa neaktualizovala tá dohoda a obidve strany zase s tým neboli s tým stotožnené. Tak. Tu už nadviažu na to, čo si povedal, že naozaj zo štúdií vyplýva, že keď sa o tom partneri neporozprávajú, tak vo väčšej miere muži zažívajú tie pocity, čo si ty opísal, toho, že niečo urobili zle a tým pádom sú tam oddelení. Taký ten pocit oddelenosti, to je vlastne to slovo, ktoré som hľadal, lebo ja mám spojený vzťah s blízkosťou, teda pretavuje sa to tak, že teda sme napríklad spolu v jednej posteli. A keď to tam nie je, tak vlastne tá blízkosť, a keď to nie je nahradené niečím iným, že proste nejakým iným spôsobom blízkosti, ktorý vie dosítiť potom tú potrebu. A teraz nehovorím, že tá druhý partner má nasycovať toho prvého, ale ak to takto spoločne nie je dosítené, tak tam môže potom vznikať zase niečo na pozadí. Ono to môže byť, že teraz je to moja domnienka, keď vychádzam vlastne aj z neurobiológie, z evolučného hľadiska, tak vlastne to oddelenie muža od ženy, ak to predtým bolo inak, tak môže byť spojené aj s vylúčením z kolektívu, čo spúšťa vlastne odmietnutie, čo spúšťa v mozgu tie najväčšie strachy vlastne, ktoré človek má v tom podvedomí zakodované. Takže aj to s tým môže súvisieť. A zároveň si hovorila ešte o tej aktualizácii alebo toho zvedomenia si. Ty si vlastne spomenul, že možno, že niektorým partnerom to už nemusí vyhovovať, ale nepovedia to. Ja by som ešte priniesla inú rovinu, že častokrát my to nevieme pomenovať, že toto je to, čo vlastne je tá nenaplnená potreba. No to je pravda, hej. Lebo že keď vlastne sme v tom roky
tak sme už na to zvyknutí a my si ani nemusíme uvedomiť, že to prvotné, kvôli čomu to rozhodnutie prišlo, nám už vlastne teraz neslúži a v konečnom dôsledku vlastne spôsobuje nejaké možno emócie alebo reakcie, ktoré si odrazu nevieme vysvetliť, prečo tak reagujeme. Čiže toto som chcela ešte doplniť. To je takéto, že som naštvaný a vlastne neviem prečo. Hej. A neviem to uchopiť. Možno taká pasívna agresivita alebo niečo, čo tam je nejako automaticky, tak to môže potom nejakým spôsobom vychádzať na povrch a keď to nejako nepreskúmame, tak vlastne nezistíme, o čo ide a stále sa v tom nejako motáme a akurát sme nespokojní. Ale toto je jedna z vecí, ktorá na to môže vplývať. Tam môžu byť všeličo iné. Takže v podstate, čo zase raz aj z výskumov vyplýva a samozrejme to tak aj my berieme, že to keď o tom tak rozprávame, tak chceme len priniesť to, že spíte oddelenie neznamená automaticky, že máte problém vo vzťahu, alebo že keď nespíte oddelenie, tak nemáte absolútne žiadne problémy. Že je to len jeden z mnohých faktorov, ktoré môžu nejakým spôsobom alebo vplývajú na ten vzťah. A skôr sme vás v tomto podcaste, alebo týmto podcastom chceli prizvať k tomu, aby ste sa vlastne pozerali na to, ako to máte. A možno si to zaktualizovali. Teda keď spíte oddelenie, tak či to bolo vedomé rozhodnutie vás obidvoch, či stále s tým obidva súhlasíte aj po tom dlhšom čase. A zároveň vás chceme pozvať k tomu, aby ste si sa pozreli na svoje dni, či si dávate dostatok priestoru a máte tam dostatok zvykov spoločných na to, aby ste sa porozprávali, aby ste tú blízkosť naplnili inak, ako napríklad tým spánkom. A zase, keď to máte spoločne, že spíte spoločne, tak tiež sa môžete pozrieť na to, že nie zubami, nechtami budem tam spať a nevyspím sa a podvedome potom obviňujem partnera, že zase ma budil, alebo sa riadím tým, že lebo sa to tak má robiť, lebo partneri a manželia majú spať spolu. Že skúste sa pozrieť na to, ako to máte vy a či naozaj vám to vyhovuje, takto a či tak sa vyspíte. A možno to potom predostrieť tomu partnerovi a vysvetliť mu, to hovorím teraz z toho ženského pohľadu, naozaj ho uistiť, že to nie je o ňom, to nie je o tom, že by vás prestal priťahovať alebo čokoľvek, ale že je to možno na nejaké obdobie, môžete si dať aj na nejaké možno 2 týždne, ako skúšku, vyskúšanie a potom po 2 týždňoch sa zase vrátite k tej téme a pozriete sa na to, že ako to vlastne prebehlo, aké možno benefity vám to prinieslo a zároveň sa rovno s tým partnerom dohodnúť, ako si to naplníte tú blízkosť inak. Možno teraz, keby si povedal ty z tej tvojej strany, že keď ja by som prišla s tým, že teda oddelený spánok, že čo by si zase ty možno potreboval odo mňa počuť alebo sa porozprávať. Tak primárne asi teda dôvod a obdobie. Čiže tam by malo byť to stanovené obdobie, hej? No takto. Keď to máme štandardne spolu a nejakým spôsobom to funguje, ja s tým nejaký problém nemám, tak bol by som v pohode s tým, že by sme si to teda vyskúšali, sú tam nejaké objektívne dôvody, jasné. A ďalšia vec, že nejaké skúšobné obdobie, takisto, čo som niekde zachytil, už neviem kde, že vlastne dá sa to riešiť rôznymi spôsobmi, napríklad, že teda, keď potrebuje sa jeden z partnerov vyspať do práce a proste nedá sa to v tej posteli kvôli tomu, že je ten spánok rušený, tak sa to dá proste nastaviť rôznymi spôsobmi, že cez týždeň teda spíme oddelenie a cez víkend sme spolu a podobné kombinácie. Takže otázka bola, ale jak by som to vnímal, jak by som to potreboval, no tak by sme sa o tom potrebovali porozprávať. A na rovinu asi dôvody. Na rovinu dôvody, lebo však len tak teraz ako nebudem s tebou spať, lebo ako teraz nechcem, tak to ako není úplne že dôvod. Takže toto... Nie, ale ten treba potom inak komunikovať. Dobre, okej. Ale takojto formulácii je to ako dosť otvorený dôvod a vieš si tam predstaviť aké myšlienky. Hej, ak nie je do vysvetlenia. Hej. Takže tak. A no nejaké obdobie a to zhodnotenie je veľmi dobrá prax podľa mňa, že teda
spíme, neviem, 2 týždne oddelenie, som na tom lepšie, vyspím sa, alebo čo mi to prinieslo. Takže asi tak. A zároveň sa tam môžu potom otvárať tie komunikačné kanály na to, že OK, spíme teraz, neviem, týždeň alebo 2 týždne oddelenie, ale napríklad chýba mi viac mojkania sa alebo väčšia blízkosť. Tak možno sa to dá potom postupne tak ako vyupgradovať potom ten stav, keď jeden z partnerov vždy priniesie to, že čo by možno, že tam potreboval alebo čo mu tam chýba a ten druhý partner nie, že mu to automaticky ako naplní, ale že sa o tom naozaj rozprávajú a nájdu potom to spoločné riešenie, že OK, tak možno tak si dajme, ja neviem, raz do týždňa teda spoločnú večeru alebo prechádzku, alebo každý deň prechádzku, že tam je potom toľko možností, ktoré sa otvoria pri tej otvorenej debate, že naozaj sa potom dá nájsť to riešenie, ktoré vyhovuje obidvom. A aj keď sa nájde to riešenie, tak je fajn si dať ten upgrade, alebo teda tú aktualizáciu zase po nejakom čase, že či stále je to takto OK a či to stále takto vyhovuje. Ja tam teraz vidím taký priestor na takú partnerskú komunikáciu, že vlastne to spoločne nejakým spôsobom ladíme. A tým pádom možno sa tá strana, tie dve strany dostanú do situácie, že konečne sa spolu vlastne na niečom ľudsky dohadujú a dohadujú sa, že ako budú fungovať. Čo môže byť veľmi pekné, keď sa to pekne uchopí. A zároveň to môže byť prínosom aj potom do prinášania iných záležitostí, iných problémov a tak ďalej. Že môže to byť taký štartovací bod. Keďže máme túto tému, tak dávame toto ako možnosť štartovacieho bodu. Ale táto technika sa dá uplatniť na hociakú oblasť vzťahu. Tak myslím si, že sme to nejako zhrnuli a povedali toho už dosť. Veríme, že ste si z toho odniesli to, čo bolo pre vás dôležité a pozývame vás naozaj k tomu, aby ste sa pozreli, ako to máte a skúsili sa o tom s partnerom porozprávať. Prípadne nám kľudne pošlite nejaké postrehy alebo ako to aj máte vy a budeme radi za každú takúto vašu pripomienku alebo postreh. Dole pod video vám priložíme aj štúdie, cez ktorých sme nejakým spôsobom vychádzali, takže si to tam potom môžete pozrieť. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa pri ďalšom podcaste. Ahojte. Ahojte.